DPH pre začiatočníkov. V podmienkach Slovenskej republiky rozlišujeme priame a nepriame dane. Daň z pridanej hodnoty patrí medzi nepriame dane, to znamená, že táto daň sa platí nepriamo, je zahrnutá v cene tovarov a služieb. Subjektom, ktorý daň z pridanej hodnoty zaplatí, je konečný spotrebiteľ, zákazník. Daň z pridanej hodnoty vyberá právnická osoba alebo fyzická osoba, teda podnikateľský subjekt, ktorý ju potom odvádza do štátneho rozpočtu. Podľa paragrafu 4 odsek 1 zákona o dani z pridanej hodnoty vzniká povinná registrácia zaplatiteľa DPH tej právnickej osobe alebo fyzickej osobe, ktorá za posledných 12 po sebe idúcich kalendárnych mesiacov dosiahla obrat vyšší ako 49 790 eur. Ak tento obrat podnikateľský subjekt dosiahne za kratšie obdobie, tak povinnosť registrácie je samozrejme aj skôr. Okrem povinnej registrácie zaplatiteľa DPH sa často v praxi stretávame aj s dobrovoľnou registráciou DPH. Ide o tie právnické osoby alebo fyzické osoby podnikateľov, pre ktoré je výhodné byť platiteľom DPH. Tieto subjekty plánujú obchodovať s platiteľmi DPH alebo plánujú nakupovať materiál či tovar do podnikania. Ďalej si vysvetlíme pojmy daňová povinnosť a nadmerný odpočet. O daňovej povinnosti hovoríme vtedy, keď DPH na výstupe je vyššia ako DPH na vstupe. Čiže výnosy, príjmy, ktoré plynú daňovníkom, presahujú náklady, výdavky. Túto vyčíslenú daňovú povinnosť je podnikateľský subjekt povinný uhradiť daňovému úradu v lehote podania daňového priznania, spravidla do 25. dňa nasledujúceho kalendárneho mesiaca. Ak naopak DPH na vstupe je vyššia ako DPH na výstupe, hovoríme o nadmernom odpočte. Táto situácia nastáva vtedy, keď podnikateľský subjekt má vyššie náklady, výdavky oproti výnosom, príjmom, čiže viac nakupoval. Daňový úrad vráti nadmerný odpočet daňovníkovi v lehote 30 dní od podania daňového priznania. V súvislosti s podaním daňového priznania k DPH je potrebné povedať, že tento sa podáva výlučne elektronicky prostredníctvom portálu finančnej správy. S podaním daňového priznania k DPH je potrebné rovnako elektronicky podať aj kontrolný výkaz DPH.